Na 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 na. Festivalový rozhovor. Na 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 na. Dobre, myslím, že sme tu všetci. Ja teda začnem čítať. Pani Bakičová sa ocitla v životnej situácii, ktorá ju donútila zmeniť svoj život podľa jej vlastných slov. To vôbec nebolo jednoduché. Pravdepodobne to poznáme všetci. Sú to zlomové body. Miesta v našej osobnej histórii, ktoré nami otriasli natoľko, že sme mali potrebu niečo zmeniť. Alebo úplne všetko. A možno to niekto z vás práve prežíva. Pani Bakičová, aká udalosť zmenila váš život? Ja som sa ocitla vo veku 50 rokov. Na takom veľmi zlomovom bode dostala som veľký syndrom vyhorenia. A syndrom vyhorenia je veľmi ťažká záležitosť. Niekto navštíví aj psychologa, ale ja som to našťastie zvládla sama. A to práve vďaka tomu, že sa mi otvorili dary, ktoré vo mne driemali a ja som pravdepodobne musela prejsť tým syndromom vyhorenia, aby tie dary vyšli na povrch. A to boli práve tie dary umelecké. A udiala sa taká situácia, že som surfovala po internete a našla som slovičko enkaustika a mňa to slovo, samozrejme, som nevedela význam, tak som začala viac a viac zisťovať informácií. Prešla som na YouTube a tam som zistila, že čo to je. A keďže to bolo pred Vianocami, decka videli, že to ma veľmi chytlo, tak mi kúpili jednotlivé pomôcky a materiály k tomu. A ja som postupne začala kresliť. A mne to kreslenie, ktorému som dala príležitosť otvoriť sa, ten dar vyliezal. A ja vo veku 50 rokov, ako bývalá vrcholová športovkyňa, v živote by som nepovedala, že ja a umenie. Dneska od roku 2015 učím ľudí na online, na offline kresliť enkaustiku. Prešla som všetkými stupňami certifikácie u mojej učiteľky Lavry Ečiovej, ktorá žije v Prahe. No a tu sa začína vlastne ten dôležitý prelomový bod v mojom živote, že enkaustika mi mení život a ja odchádzam z obchodného postu do fázy umenia, do oblasti tvorenia a najmä vnímania farieb, lebo začala som cítiť, že čo farby pre nás znamenajú a ako nám môžu pomôcť v živote. Ďakujem. To bola naozaj veľmi dlhá odpoveď a prezradili ste naozaj toho veľa, tak ja prejdem rovno o ďalšie dve otázky nižšie. Vy vlastne na svojom blogu píšete, že ste bez akýchkoľvek výtvarných schopností začali vlastne tvoriť. A podľa mňa, alebo teda ja si myslím, že bez výtvarných schopností je človek, ktorý, nevie strihať rovno, držať nožnice, držať ceruzku. Čo to znamená ale podľa vás? Tak, ako som spomínala, tým, že som dovolila otvoriť dary, lebo každý máme v sebe dary. Či umelecké, športové, aj ten, ktorý si myslí, že nie je proste schopný kopnúť do lopty. Len je potrebné sa odhodlať a začať kopať. Možno z jedného dňa bude z neho vrcholový športovec. Tak, ako ja som príkladom, že i vo veku 50 rokov, keď si dovolíte prijať to, čo vám ako vesmír nadieluje, lebo to bola veľká zmena. A tá zmena mi pomohla zmeniť nielen život, ale najmä psychiku. A pomohla mi vlastne k novej ceste, k poznaniu a teraz k tým bez akože umeleckých schopností. Enkaustika je tak jednoduchá, ale veľmi zaujímavá technika pre malých aj veľkých, že vďaka maľovaniu žehličkou a roztápaniu voskov, ako ste mali dneska mnohí, na sebe sami skúsiť, pretože aj tu na mnohí z vás sú takí, že nie a nakoniec máte krásne obrázky, že? A vďaka tomu, že tie vosky sa roztápajú na žehličke, sú tam určité fyzikálne javy, ktoré my ani nevieme ovplyvniť. No, ja už áno, lebo už proste som prešla nejakým procesom. Ale vďaka tomu, že sa tie farby zmiešajú, vytvoria taký abstrakt a odrazu vy bez akýchkoľvek umeleckých schopností, vďaka i človeku, ktorý vedie kurzy,
Maličko som vás naviedla a vy ste si vytvorili svoj vlastný originálny obraz malovaný horúcim voskom. A najlepšie sú tie odpovede, keď už to vložíme do pasparty, ktorá dá hĺbku, zistíte, že ste si vytvorili bez akýkoľvek umeleckej schopnosti svoj vlastný originálny obraz malovaný horúcim voskom. Takže enkaustika je pre každého. Áno, pre každého. Pre malých i veľkých. A ako ste hovorili o tej minulosti, tak ja sa ešte trošku vrátim, lebo vy ste aj vo svojom blogu písali, že minulosť nechajme minulosťou a vráťme sa do prítomnosti. Mne sa to páčilo, ako ste vo svojom blogu vlastne opísali ten svoj životný príbeh a životnú zmenu naozaj v pár vetách. S ľahkosťou ste to touto vetou vlastne poslali niekam a začali ste písať, čo je vo vašom živote nové. Okrem dnešného rozhovoru sa vraciate do minulosti alebo žijete naozaj prítomnosťou? No, ako minulosť neoklameme, lebo to je súčasť nášho života. Ale po mojich životných skúsenostiach, to, čo bolo, to bolo. Jak sa vraví v tom filme Teresky sa majorom. Žite prítomnosťou a samozrejme plánujte aj budúcnosť, ale nie budúcnosť na 10 rokov. Týždeň, 2, pol roka, dovolenku plánujete, lebo tam je to trošička akože časovo dlhšie. Ale užívajte každú chvíľku, lebo nikdy nevieme, kedy tu budeme a kedy nebudeme. Takže preto i tento slogán, že minulosť je súčasťou môjho života, hej? Lebo mám tam deti, mám tam vnúkov, mám tam rodinu. To sa ťahá, ale žijeme prítomnosťou a najmä tie zlé vzťahy a tie všetky nešvary. Ja viem, že patria k životu, ale úsmevom na tvári sa dajú pekne zvládnuť. A malovaním si viete ešte pekne naladiť svoje nálady, emócie a každodenný život. Touto odpoveďou ste mi úplne nahrali na smeč, pretože vy sa venujete aj arteterapii, to znamená terapia umením. A ako vplýva umenie na vás? No, už dneska môžem povedať, lebo od roku 2015 vlastne sa venujem enkaustike, fraktálnej kresbe, ktorú si povieme možno za chvíľočku, sa venujem od roku 2019. A tieto dve techniky sú vlastne umenie, ktoré nám dopomáha byť v prítomnosti, pomáha nám od stresu, pomáha nám byť v prítomnosti, pracujeme, kreatívne tvoríme. Pracujeme s farbami, čo som pre chvíľočku spomínala, nalaďujeme sa na lepšie chvíle, spracovávame emócie, lebo ja keď som nervózna, som v strese, ja sa dám a kreslím. To normálne ten proces toho farbenia na tom obraze je vidno. No a samozrejme, vytvárate umelecké dielo, otvárate sa novým poznaniam, a ešte keď náhodou niekoho učíte, tak dávate možnosť odovzdať niečo zo seba niekomu inému, ktorý spozná nové techniky, žiť umením. To je vlastne dať príležitosť úsmevu, radosti, kráse, poznaniu a samozrejme aj ozdobiť si váš domov vlastným originálnym obrazom. Výborné, to znie veľmi dobre. Ako ste aj spomenuli fraktálnu kresbu, môžete nám o nej povedať viac? Lebo ja si myslím, že to je technika, o ktorej veľa nevieme. Aj keď som trošku zbehla v tých výtvarných veciach, tak ani ja som o nej nikdy nepočula. Čo to teda znamená? Fraktálna kresba je kresba, ktorá sa kreslí so zatvorenými očami. Určitý časový interval. A počas toho časového intervalu práve dochádza k stíšeniu, skľudneniu, byť sama so sebou, byť v prítomnosti. A tým, že vlastne máte zatvorené oči, tak vy ten časový interval, ktorý trvá len 1 minútu, keď si kreslíte takúto základnú kresbu, kde pracujete s predstavivosťou, lebo mnohí majú tendenciu, že takýto veľký obraz nakreslia nakoniec na takomto len kúsku. Takže pracujete s predstavivosťou, s fantáziou. A teraz dochádza k tomu, že každá tá jedna kresba, ktorá je nakreslená, viem z nej v rámci určitej psychológie určiť, ako sa ten dotyčný, ktorý tú kresbu kreslí, nachádza v tom danom stave. Idete na kurz a sa ponáhľate. Ešte tam vidno počas toho kreslenia, že ste v strese. Čiže sa prekresľuje a už na ďalšej kresbe pekne vidíme, že je to kresba hladká a ja počas toho, ako vy kreslíte, tak ja mám otvorené oči.
tak vidím, ako sa rýchlo kreslí, alebo ako ladne kreslí. A tým pádom viem, kto je v kľude, kto už je prichystaný na ďalšie tvorenie fraktálnej kresby, alebo kto ešte sa potrebuje trošička stíšiť. Je nakreslená tá základná kresba, ktorá sa kreslí čiernym perom a potom sa vymaľujú pastelkami, ktoré intuitívne berete a vyfarbujete. Tam sú určité pravidlá, ale to už potom záležitosť kurzu. A vďaka tejto fraktálnej kresbe dochádza práve k tým veciam, ktoré sme aj hovorili. Nechajme minulosť, stížme sa, buďme v prítomnosti, buďme sami so sebou, pracujme so svojím, akože vyšším svojím ja a skľudníme najmä ten každodenný stres, tú nervozitu, lebo taká je doba. A keď urobíme my niečo pre seba, tak my neurobíme len pre seba, my urobíme aj pre svoje okolie, lebo prídeme úplne inak naladení domov a nás v tom momente nerozhádžu možno nejaké bežné veci a príjmeme to s úsmevom a je to o mnoho lepšie, hej? Ako ste spomenuli farby, tak vy ste napísali vlastne aj 2 knihy. Tak, iba 2, lebo 2 som našla, že sú onlineové. 2, čo sú ako písané a potom mám veľké množstvo online kurzov zameraných na enkaustiku v rôznych stupňoch, od začiatočníka až po americkú enkaustiku. A potom je fraktálna kresba, tá je tiež pre začiatočníka a ďalej, ale čo som možno tak odbočím, ja blogujem pre ženu 50+, a my s partnerom veľa cestujeme, pretože my sme motorkári, veteránisti, klub vojenskej histórie, takže ja točím, natáčam, publikujem a tieto cestopisné veci práve píšem na blogu Žena 50+. Takže toto sú také veci, ktoré dopomáhajú vlastne nielen umenie, ale aj tá druhá stránka, ktorá zo mňa robí, ja sa nazývam zážitkový človek. Hej, asi takto by som odpovedala. Neviem ešte, čo by som doplnila. Viete čo? To je v poriadku. Ja som narážala práve na jednu knihu, ktorú som práve našla na vašom blogu. Boli to 4 farebné kľúče k vášmu životu, ako farby pôsobia, liečia a čo symbolizujú. Osobne rozumiem symbolike farieb. Vieme, že farby na nás nejako vplývajú, ale ako nás môžu farby liečiť? Toto ma viedlo k napísaniu môj vlastne životný príbeh. Lebo keď som začala kresliť, začala som sa venovať enkaustike, tak ja som videla ten jednotlivý proces, aké farby používam. Keď som bola nahnevaná, používala som viacej červenej, fialovej, to boli veľmi tmavé farby. A v procese toho vykresľovania som už videla pastelové farby, krásna zelená, modrá a začala som študovať, že proste čo tie farby akože charakterizujú. Pozorovala som to na sebe, ale pozorovala som to aj na jednotlivých kurzistoch, pretože ten daný stav, v ktorom sa nachádzame a aké farby vyberáte intuitívne, tak podľa tej farby, keď dostanete do obrázka a vďaka tej určitej fyzickej veci vplyvom tepla, žehličky a tak ďalej, tak vykresľujú. Buď sú farby, ktoré chýbajú, alebo sú farby, ktoré sú veľmi. Keď je veľa červené napríklad, tak dochádza až agresivite. Keď tam je farby primerane, to je v poriadku, lebo určitá asertivita patrí do ľudského života. Ale keď tam farba červená nie je, to znamená, že ten dotyčný, ktorý je ako obrazok kresil, je manipulovaný. Dokonca? Áno. A teda, počkajte, chcete ešte niečo povedať? Lebo ja mám otázku nadväzujúcu. Áno, chcem. Keď napríklad chýba farba alebo je veľa modrej. Veľa modrej. To znamená, že ten človek je až príliš voľnomyšlienkársky. Že proste žije v partnerskom vzťahu, ale on si ide tam a ako si nesúvisí to s tým, že počkaj, mám partnerku, tak ju beriem so sebou. To je veľa modrej. Keď je tam málo modrej,
alebo žiadna modrá. To znamená, že ten človek je doslova uväznený, ako keby, je to povedzme žena, ktorá má deti, stará sa o deti, o domácnosť, partner si chodí, lebo ten má veľa modrej, a tá žena je proste len povinnosť byť žena v domácnosti. A preto je potrebné vniesť do života tejto ženy modrú, tým pádom, keď cez oblečenie alebo cez vykreslenie sa vniesie tá modrá farba, tak sa dostane to, že ten partner stiahne tú modrú a odrazu ide celá rodina na výlet. Aha, takže farby nás môžu liečiť tak, že my vedome začneme ovplyvňovať naše pocity tým, že začneme využívať niektoré konkrétne farby? Áno, ale musíte o týchto farbách vedieť, lebo mnohokrát sa stane to, že my sa klameme, že tak akože však sme boli na výlete. Ale kedy? 3-4 mesiace? Stačí ísť len napríklad to, že ideme spoločne niekam na zmrzlinu, sme celá rodina, alebo som s partnerom, podľa toho, v akom vekovom rozhraní sa nachádzame, alebo niekedy chceme byť len sami. A to samé môže spôsobovať, že napríklad nie je modrá. Hej? Alebo príliš veľa ružovej spôsobuje, že veľa sníva ten človek. Treba sadnúť na zem. Treba začať realizovať. Nie snívať, ale realizovať. A keď sme v harmonii, to už nepoužijeme žiadne farby? Keď ste v harmonii, tak ste pokojná. Ste tvorcom svojho života. Dobre, ďakujem. Ale vždy je podľa obrázkov, ktoré si viete namaľovať, vďaka enkaustike mi prišlo do cesty taký, nazvime to dar, kde fakt podľa tých jednotlivých farieb vo vašom intuitívnom obrázku vám viem urobiť určitú analýzu a doporučiť, aby ste sa neklamali. V tom slova zmysle, myslím o tej modrej, o tej... Mnohokrát ženy nemajú zelenú farbu, nemajú žltú, to sú teplo, oranžová, vzťahy, domov. A každá tá jednotlivá farba, o ktorej vypisujem, buď je vo veľmi veľkom množstve, čo môže byť zle, alebo je úplne, že chýba. Prakticky na obrázku, ktorý keby mal byť spokojný, tak by mali byť troška žltej, zelenej, modrej, z každej. A vďaka enkaustike, že tam pôsobí to teplo, tak nám vznikajú aj kombináciou, máme modrú, máme žltú, vznikne nám zelená. A pritom sme ju vôbec nepoužili. A odrazu zistíme, že sme v životnej energii. Ach, tak teraz už tomu rozumiem lepšie. Áno. Pani Bakičová, kvôli krátkosti času sa teraz opýtame publika, či majú nejaké otázky. Otázky z publika? My sme prišli neskoro, no nevieme, že čomu ste sa venovali ako vrcholová športovkyňa, to sa tak dohadujeme. Počkajte, ja to zopakujem ešte raz, aby to bolo dobre počuť. Pani Bakičová sa venovala vrcholovému športu a otázka publika bola ktorému? Venovala som sa basketbalu a bola som prvá, no ako so spolužiakmi, ktorí sme otvárali prvý ročník športového gymnázia v Košiciach. A hrali sme za VŽ basketbal. A tým, že sme vlastne boli vrcholoví športovci, tak sme navštívili prvýkrát otvorené gymnázium športové na Kovackej 28. A teraz v sobotu na budúci týždeň máme 43. stretnutie po ukončení maturity. Ja som si aj hovorila, že vy budete nejaká bývalá basketbalistka, keď ste vystúpili z auta, lebo stále som videla iba vaše fotky a zrazu pozerám, že dobrý, do výšky. Máte ešte nejaké otázky? Ešte nemusíte mi odpovedať, keď som prišla neskoro. Ako vyhorenie má každý a v každej profesii, ale vyhorenie bolo z práce? Áno. Áno, vyhorenie bolo z práce. Ja som robila 20 rokov v reklamnej agentúre ako obchodník a dosť na manažerskom poste. A tým, že prišla doba internetu, pretože som pracovala v reklamnej agentúre, ktorá vydávala tlačové, čiže novinové médiá. A ten prelom na internet, našťastie ja som človek, ktorý technické veci veľmi zvláda, to znamená, že som si web robila, urobila som si kurz, blogujem, YouTube, videá všetky. na YouTube. Áno, že som musela sa všetko krok za krokom učiť.
dneska som rada, že som do toho investovala, ale ten syndrom vyhorenia prišiel, pretože sa to prejavilo na obratoch. Ono jednak vplyv spoločnosti klesalo, tak som prešla do internetového ako média, ale bolo potrebné si dať kľud. A ten syndrom vyhorenia trval 3 roky. To boli depresie, to boli ťažké stavy, len som vedela, že tým, že som športovala a aj športujem, tak som chodila do lesa, k vode, pretože robím aj určité také terapie sama pre seba, tak som vedela, že les, stromy, voda a byť sama so sebou, lebo podporu som mala zo strany rodiny a niekedy to bolo až na príťaž. Musela som sa dostať z toho sama. 3 roky a dneska som rada, že som si tým prešla, lebo každá zmena, ktorá sa koná, lebo to sú ťažké stavy, tak ma posúvala dopredu a vďaka tomuto vyhoreniu sa dneska venujem úplne inej oblasti, ale obchodovanie mi pomáha. Ja by som sa ešte raz spýtala, že ako si prišla na tú myšlienku, keď bolo povedané, že vôbec, že výtvarné umenie nič také nebolo a že potom vyhorení, ako prišla tá myšlienka, že tomuto sa chce venovať, toto by mohlo pomáhať. Zopakujem ešte. Ako prišla myšlienka, že sa pani Bakičová chce venovať nejakej tvorivej činnosti? Ja som sa už naučila v živote, že to funguje tak. Človek padá, preto padá, aby ho vesmír vyskúšal, že to, čo mu chce poslať do cesty, aby prijal. A je len na vás, že padáte a pracujete na tom, že chcete. Čiže to je presne tá minulosť. Odhodiť, otvoriť ruky a prijať to, čo vám ide do cesty a nepýtať sa, prečo, za čo, ako. Nie. Toľko darov som dostala z hora, že nepýtam sa prečo, za čo, na čo. Treba aj tá práca s farbami, práca na webe, online kurzy. To nie je len jednoducho sama sa natáčať a krok po kroku vysvetľovať, zostrihať, učiť to, prijímať nové techniky. A určitým spôsobom v období života máme to, že venujeme sa niečomu, napríklad enkaustike sa venujem od roku 2015. 2019 prišla fraktálna kresba. Tá ma vyslovene privolala. Lebo ja nie som človek, ktorý bude... Ja som multipotenciálny človek, skúsim. Rezbarčinu som začala, ale neoslovila ma. Mám kurz voľové, ale nie. To, čo ma volá, to príjmem. Nepýtam sa prečo, za čo, lebo viem, že mi pomáha. Takže tak je to, že padáme, aby nám vesmír niečo nachystá a my sa len otvorme a dostaneme dar, ktorý prakticky ako keby 50% už bolo nachystané pre nás. Prosím. Ďakujem za túto odpoveď. A moja posledná otázka je, kde budete vystavovať najbližšie? Pretože vy vystavujete všade, kade, tade. Nájdeme to na vašej webovej stránke. A dnes ste si boli pozrieť aj Stropkovský kaštieľ. Bude vaša ďalšia výstava tu, alebo niekde inde? Stropkov chystám, je to v procese, už mám akože áno, len je potrebné ešte dohodnúť, ale termíny na výstavy sú niekedy tak, že čakám aj 3-4 roky. Ale to už je normálne, ale najbližšie sa môžeme stretnúť v Kultúrnom dome v Michalovciach v novembri. Budúci rok robím výstavu od 21. júna do 21. júla v kaštieli Snina. Potom ma čaká Kultúrny dom Humenné, Kokava nad Rimavicou, Radnica Banská Bystrica. Začína moja šnúra po 5 rokoch zase do výstav, pretože mám nové kolekcie a prichádzame s novými technikami. Pani Bakičová, ja vám veľmi pekne ďakujem za rozhovor. Verím, že budete mať plno úspechov na výstavách, s ľuďmi, s kurzov, s čímkoľvek, čo budete chcieť v živote ďalej robiť. Veľa pozitívnej energie a slnka v duši. A ešte raz ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem a som milo prekvapená. Ja som v Stropkove bola už dávnejšie, lebo sme tu boli na veteránskom zraze. A sa teším, že určite sa stretneme, keď bude príležitosť aj na budúci rok a budem rada, keď môžem potešiť potom aj mojimi novými technikami zúčastnených na budúci rok. Takže ďakujem ešte raz. Dovidenia.